Čo ho to napadlo skočiť do vody? Chlapec bol aj s partiou na tejto chate v Jelenci, ktorá je v blízkosti jazera. 6 mladých ľudí si chatu prenajalo na jednu noc. O polnoci aj napriek zime padla hlúpa stávka. Kto sa pôjde okúpať? Jakub sa vyzliekol do trenírok a hrdinsky skočil do vody. Prečo nevliezol do tej vody, keď už stávka? Stávka v takejto zime neplatí. Čo sa stavili o život? Keď sa ani do 10 minút nevynoril, partia pochopila, že je zle. K jazeru pristavila auto a pomocou neho si svietila. Kamaráti ho našli a vytiahli von. Na mieste boli 2 záchranky. Záchranári sa mladíka ešte pokúšali oživiť. Záchranári robili, čo mohli. Aj napriek dlhým minútam snahy mu už pomôcť nevedeli. Pri príchode na miesto pacient ležal na zemi, polícia resuscitovala, my sme prebrali resuscitáciu, trvala nám 30 minút, aj napriek terapii sa nám nepodarilo pacienta zresuscitovať. Na kraji jazera je malá voda a množstvo kameňov. Vonku bolo asi 8 stupňov a hĺbku vody v tej tme nemal Jakub šancu odhadnúť. Je možné, že sa zranil už pri samotnom skoku. Na hlave mal aj ranu. On skočil hlavičku, takže asi sa udrelo nejaký kameň a to bude príčina bezvedomia. Presné príčiny smrti budú známe až po vykonanej pitve. Pre televíziu Joj Diana Pavlisová.